a potrebujeme krajinu, ktorá bude dobrá pre nás po každej stránke a tieto elektrárne ju tak robiť nebudú. Ďakujem. V poslednom čase je tendencia vládnej garnitúry Roberta Fica s tendenciou pripravať dlhodobý biznis pre vybrané subjekty a osoby. Aj cez takú prízmu, ako sú obnoviteľné zdroje energie. Namiesto podpory domácnosti a spoločenstie vlastníkov bytov prostredníctvom napríklad fotovoltaiky. Toto by mala byť podpora pre všetkých ľudí, ale tu na je tendencia podporovať len vybraných biznismenov. My máme dobrú skúsenosť s úradmi, ktoré bagatelizujú naše požiadavky a náš strach, treba z povodní, z podmáčania domov a z najhoršie na tom je, že sa tam vytvorí stojatá voda a na tej stojatej vode sa budú tvoriť ľady a máme strach. My bývame pár metrov od Hrona, a proste neurobíme nič, proti úradom neurobíme nič. Bohužiaľ stalo sa to, že neboli stanovené žiadne kritériá alebo pravidlá, akou formou tieto malé vodné elektrárne budovať aj na rieke Hron. Lebo pri tejto rieke žijeme niekoľko rokov a teda vidíme, ako sa správa, ako sa v podstate aj počas toho zimného obdobia, či už tie hrady, hlady hromadia alebo čosi podobné. Skúsenosti zo zimných záplav máme v roku 2009, keď sme mali my záplavu akože v tejto časti obce, ale hlady sa nám tvorili o niečo nižšie práve na to Mačovražie známe, čiže tam je postavená tiež akože menšia vodná elektrárna, a tam začal vznikať ten problém. A keď sme to hodnotili z toho nášho pohľadu, tak práve tento problém by mohol vzniknúť aj nás. Keď sa posadia všetci na ten Hron a zistia možno, že tie prehrázky nemajú takú cenu ako hodnota toho, čo potrebujeme v živote rovnako ako elektrickú energiu.